Podľa týchto farieb si môžete domyslieť, že čo ideme malovať. Máme oficiálnu svoju prvú výtvarnú výchovu, aj keď vlastne 5 rokov spolu malujeme pre radosť a zrazu to má takéto pomenovanie. A vybrali sme si hneď takú tému, že niečo z filmu, alebo proste z televízie, alebo niečo, čo sme videli. A Stelka dostala 3 možnosti. A čo si vybrala ako prvé? V hlave. A čo to budeš teda kresliť? Emócie. Emócie. Začínaš kým? Radosť. Radosť, samozrejme, však tá je, to je hlavná postava, pravda. Hej, celej rozprávky. Tak ja ti držím palce. A obrázok, prosím. Ako to ide? Dobre. Už sú skoro hotoví, že? Wow, už odtiaľ toto vyzerá fantasticky. A koľko ich je dokopy, tých emócií? Deväť. Tak, a hýb, pohyb, Míšov, pohyb. Ale Stelka, ty sa hneď nerozčuluj, veď to je iba začiatok, učíš sa. Počkaj. Ešte raz. Tak, a teraz si to skús. Tu sa tak. Niekto učí programovať. A tak, presne. No vidíš, jak ti to už ide. Polievka brokolicová, rýža rýžová, tu máme omáčku k mesu a dobre grilované mesko. Ďam, dobrota. Dobrú chuť. A tuhľa, aj dezert, piškotová torta. Dnes máme taký kliďánko deň oddychový, ale čo som si povedala, že musím spraviť, je navliecť teplejšie periny, lebo Stelka sa mi už v noci sťažovala, keď sa zobudila, že je jej chladno. No a ona chcela perinu z umelého vlákna, ale my s ňufom si berieme tieto pérové a ja som ich prala doma, aj sušila doma v sušičke. Teraz ich nechávam trošku, ešte to perie, nech sa nariasí. Ale akože super. Na rozdiel od minulých hrázov, tentokrát to dopadlo dobre, lebo som to najprv nechala preschnúť na sušiaku, potom som to dala do sušičky aj s loptičkami tenisovými a teraz to nechám ešte takto odležať. Táto už je krásne odležaná. Tuto som teraz vytiahla. Na tej je vidno, že je ešte taká pokrkvaná, že tá ešte chvíľku bude potrebovať. A túto som nechala aj kratšie na sušiaku, takže najlepší spôsob je asi tento. Nechať preschnúť na sušiaku cez noc a potom dať až do sušičky. Akurát sa doma bavíme o tých povodniach, ktoré postihli Európu a je to strašné. Človek, keď si uvedomí, že takto lusknete a zrazu príde veľká voda a strhne vám dom, čo tam po záhrade, to sa vždycky dá nejako spraviť, aj keď to samozrejme určite zamrzí, ale keď vám to strhne dom, na ktorý ste tvrdo makali, alebo si ho ťažko splácate a zrazu je to proste všetko fuč, ale ešte aj vlastne tie spomienky, všetky veci, ktoré ste si proste zadovážili počas toho života, spomienky detské a hráčky, nejaké osobné proste veci a tak ďalej. Tie handry, to sa vždy dá nejako proste nahradiť, ale také tie nenahraditeľné veci ako spomienky na detské časy vašich detí, tak to je nenahraditeľné, rovnako ako aj fotky a tak. Vždy si vtedy spomeniem na film Sám doma a bohatý, keď, ak niekto nepozeral, tak teraz nepočúvajte, ak si to chcete pozrieť. Keď ten zloduch vlastne chcel sa dostať do toho ich sejfu a došiel tam a boli tam vlastne len spomienky na ich mladosť a na ich syna a tak ďalej. Takže takto to v skutočnosti je, že veľa vecí nás môže trápiť, ale tie spomienky a tá strecha nad hlavou, tak to je proste najviac. Takže je to strašné, keď sa niečo také udeje. Popoludnejší film padol na bociany. To sme ešte nevideli. Ako ťa bavili tie bociany? Boli super. Hej, ja som pri tom... Zaspázal. Takže don, don, don! Ja vôbec netuším, čo sa tam dialo. Don, don, don!
A najprv si ich nechcela pozerať. Lebo nevedela som, jak to bude. A dobre nakoniec. A ešte by som si to dnes chcela pozrieť. Tak si to pozrieme, lebo ja vôbec neviem, čo sa tam dialo od čtvrtky. Môžeme dnes? Mm-mm. Lebo sme to teraz pozerali, tak si to pustíme potom niektorý deň. Ale chcem si to teraz večer pustiť. Ja som sa vás chcela opýtať, ako vám išlo dnes to programovanie. No, bolo to super. Budeš v tom pokračovať? Len neviem, jak si tam proste vyberem tie veci. Neviem, jak si napríklad zoberem, že dom. No to musíme sa všetko naučiť postupne. Ty, tati, čo na to hovoríš? No na to, že prvýkrát robila s počítačom, tak už... Nerobila prvýkrát nerobila? S počítačom. Na veľkom počítači som jej, keď bola menšia, ukazovala. Ale aj tak, myška tam, myška sem, dvojklik tam, dvojklik sem a už to ide. A ten Roblox musíme pozrieť, lebo ja sa v tom nevyznám tiež. Pre mňa je to už španielská dedina. Je to zaujímavé, pretože my keď sme boli v jej veku, sme nemali ani klasický počítač. Ja som si pozeral doma pohľadnice. Takže my sme k tomu prišli až oveľa neskôr a ona je dieťa smartfónov a takýchto vecí, takže ona skôr ovláda prácu na tom, ale chceme, aby vedela teda aj s klasickou myšou a s klasickým počítačom, takže postupne sa to učí. A zaujímajú ten Roblox velice, takže sme plynule prešli teraz aj k tomu, že si tam môže teda aj niečo sama naprogramovať. Ty ešte prosím ťa povedz, že my sme boli včera sme boli v Kauflande v Šamoríne a tam tá Milka Leo vôbec nebola taká drahá. 80 centov stála, nie? To bolo v Dunajskej to euro? Áno, to som áno. Nepochopila vôbec. V Šamoríne bola že 79. Ale možno, že to ešte len nestihli pre... Prezdražiť. Ale sme sa museli smiať, ale tak cez slzy na komentáre našej sledovateľky, jednej pozdravujeme, ktorá písala, že má syna Lea a do školy kamarátom niesli keksik Leo, ktorý stal 39 centov a že teraz by za to nechala koľko písala? 30 eur? 30 eur, no. Proste hrozné. Nová doba.